Mosty, obchodné domy, pamätníky či hotely. Moderná architektúra, ktorá je všade okolo nás. Mnohé z týchto stavieb sa už tiež stávajú pamiatkami. O tom, prečo je dôležité chrániť architektúru 20. storočia, budeme v dnešnom podcaste Oživené pamiatky hovoriť s odborným radcom Krajského pamiatkového úradu Bratislava Miroslavom Hrdinom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Od mikrofónu vás pozdravuje Andrea Púčiková. Moderná architektúra. Ako by sme mohli časovo zarámcovať toto obdobie? Moderná architektúra v pamiatkovej starostlivosti, ale aj nie len pamiatkovej starostlivosti, sa vzťahuje k predovšetkým 20. a 30. rokom 20. storočia s nejakým tým dobehom v rokoch 40. Potom tu máme prerušenie v 50. rokoch socialistickým realizmom, ktorý čerpal viac z tradičného v rámci architektonického výrazu. No a potom následne sa opäť dostávame k fáze neskorého modernizmu, ktorý začína koncom rokov 50. a potom trvá cez roky 60. a 70. Tak roky 20. a 30. ako aj potom tie 60. 70. patria k tzv. Zlatým obdobiam architektúry Slovenska. Bolo to obdobie jedno aj druhé naozaj charakteristické vzopätím tvorivého ducha. Naozaj v tomto období vzniklo mnoho ikonických stavieb modernistických a neskôr modernistických. Naozaj patrí tejto stavby k tomu najlepšiemu, čo sa v rámci architektúry na Slovensku vyprodukovalo teda v priebehu 20. storočia. Aké boli tie prúdy v architektúre v tom období? No 20. 30. roky boli charakteristické takým tým zjednodušovaním jazyka architektúry. Od purizmu, konštruktivizmu sa prepracovali až k funkcionalizmu. To sa potom následne obnovilo v svojskom duchu takého trošku dekoratívnejšieho alebo zvýtvarnejšieho prejavu v rokoch 60. a 70. Tam sa následne v tom neskorom modernizme dostali k slovu aj prvky technicistné, high-tech a podobného charakteru v tomto zmysle. Boli tie stavby prepájané aj s umením? Samozrejme, toto sa stalo veľmi typické pre architektúru neskôr modernizmu od tých 60. 70. rokov, kedy aj na základe konkrétnych článkov v rámci stavebného zákona boli pri väčších investíciách investori povinní zaangažovať aj výtvarníkov, pre všetkým sochárov, ale nielen. A tak sa do architektúr samotných, ako aj do verejného priestoru okolo architektúr dostalo množstvo výtvarných diel. V súčasnosti práve táto vrstva týchto umeleckých prejavov v verejnom priestore je stále viac reflektovaná odbornou verejnosťou a aj odbornou verejnosťou pamiatkárskou. A ako to bolo vo vzťahu k svetovej architektúre? Tá architektúra na Slovensku, Československu držala krok? V zásade áno, dá sa povedať, že tam bol istý drobný posun nejakých tých pár rokov, akoby isté opozdenie, ale naozaj to bolo, dá sa povedať, naozaj iba pár rokov. Tak v roku 20-30, ako aj potom tých 60 70 držala v zásade krok so svetovými trendami. A tak napríklad v prípade tej architektúry tých 60 70 rokov, ktorá častokrát je chápaná ako že socialistická, komunistická, trošku by som v tomto ako oponoval a by som povedal, že bola svetová. Tou socialistickou, komunistickou, ako sa to niekedy hovorí, bola skôr iba tým objednávateľom a tým, že niekedy niektoré tie stavby boli použité v rámci dobovej propagandy. Ale tá samotná architektúra, samotné architekti naozaj čerpali zo svetových vzorov. Veľakrát prispeli a veľmi výrazne aj vlastnými invenčnými vstupmi. Môžeme dať nejaké príklady, možno také najreprezentatívnejšie stavby tejto modernej architektúry, ktoré môžeme na Slovensku nájsť? Čo sa týka tých 20-30 rokov, tam je to spojené pre všetkým s veľkými menami architektov Friedricha Weinwurma, židovského architekta pôsobiaceho hlavne v Bratislave, potom významného slovenského architekta Emila Beluša a potom celého radu ďalších architektov, ako boli napríklad Alois Bahn, Jiří Grossmann, prípadne architekt Klement Schillinger, Juro Tvarožek a ďalší. K tým najznámejším patrí rad vilových stavieb od Friedricha Weinwurma, napríklad je to významná puristická vila Arpada Lendela s vložným interiérom z Wiener Werkstätte. Naozaj veľmi výnimočné dielo, taký Gesamtkunstwerk.
Architekt Weinmur spolu s kolegom Ignácom Väčším realizovali napríklad také tie že emblematické stavby bytové, alebo obytné, funkcionalistické, ako bol obytný komplex Unitas v Bratislave alebo Nová doba. Od Emila Beluša tu máme ikonický kolonádový most, funkcionalistický kolonádový most v Piešťanoch a množstvo ďalších stavieb, ktoré po Slovensku postavil k tým takým tým, akože, čo si zaknihujú takéto prvenstvo. Tak možno spomenúť v Bratislave architektúru mestskej sporiteľne od Jura Tvaroška na Kamennom námestí alebo námestí SNP, presnejšie povedané, ktorá použila prvýkrát zavesenú oceľovú sklenú fasádu tuto na Slovensku a bola jedna z prvých aj v rámci Československa. Od Alojza Balána, Jiřího Grossmana, možno spomenúť umeleckú besedu Slovensku, tiež v Bratislave, ktorá sa chápe ako v podstate jedna z prvých, ak nie najprvšia funkcionalistická stavba na Slovensku. Čo sa týka ale stavieb tých neskôr modernistických, tak tu k tým najemblematickejším možno zaradiť napríklad krematórium v Bratislave od Ferdinanda Milučkého, prípadne k tým stavbám, ktoré súvisia s touto fázou. Je to technicistná stavba high-tech Slovenského rozhlasu v Bratislave od architektonického tria Svetko Ďurkovič Kysling. Možno spomenúť aj brutalistický pamätník a múzeum SNP v Banskej Bystrici od Dušana Kuzmu z veľmi úzkej spolupráci s významným socharom Jozefom Jankovičom a mnohé ďalšie. A prečo chrániť tieto stavby, ktoré nám možno už pripadajú také bežné, pretože sú súčasťou miest, chodíme okolo nich. Čo je na tom dôležité? Táto otázka by podľa môjho názoru mala byť zodpovedaná tak trošku zoširšia v tomto prípade. Ide naozaj o princíp pamätkovej starostlivosti ako taký. Čo znamená, ide o snahu o zachovanie, sprítomnenie kultúrnej pamäti, kultúrnej dedičstva pre budúce generácie. Všetky tieto stavby patria proste k našej kultúrnej pamäti. A preto by sme ich mali zachovať v čo najpôvodnejšom stave, aby si zachovali proste toho génia, toho ducha ich pôvodných tvorcov. Proste to je princíp. Nie je možné si vysvetliť pamätkovú starostlivosť iba takým tým, poviem, romantizujúcim spôsobom, že sa sústredíme tradične na historické slohy a možno trošku príjmeme aspoň niektoré diela funkcionalizmu a úplne zabudneme na tie diela, ktoré boli vytvorené v druhej polovici 20. storočia. Proste to principiálne nie je správne, nie je možné. Ako sa posúvajú roky, tak sa musí posúvať aj pozornosť pamätkovej starostlivosti. Tu tiež je dôležité spomenúť veľký zástoj odborníkov z tej širšej sféry historiografie a architektúry, ktorí tvoria v podstate tú odbornú bázu aj pre pamiatkárov. Tu by som veľmi potreboval vypichnúť fungovanie organizácie Dokomomo, čiže organizácia, ktorá práve sa zameriava na ochranu architektúr moderného hnutia. Slovenská skupina Dokomomo, organizácia, ktorá začala pôsobiť v roku 1990, patrí k spoluzakladateľským skupinám tohto hnutia, tejto organizácie. Veľmi významnú... Ide teda o medzinárodnú skupinu. Tak, tá organizácia je medzinárodná a ja hovorím o slovenskej skupine. Áno. Patrí k spoluzakladateľom tejto celej organizácie. A tu treba vyzvinúť zástoj odborný, aj propagačný profesorov Matúša Dulu a Henriety Moravčíkovej, ktorí potom okolo seba vybudovali tým ľudí, ktorí sa veľmi zaslúžil o propagáciu architektúr moderného hnutia. Z ďalších mien by som spomenul Katarínu Haberlandovú, Petra Salaja, Lauru Krištekovú a ďalších. Čiže aj v tej odbornej diskusii už prevláda názor, že je dôležité chrániť aj stavby, ktoré sú povedzme mladší ako 50 rokov alebo 30 rokov. Áno, to je presne ten moment, že tá reflexia odborná je naozaj je živá, je možné si mnohé tieto poznatky prečítať, naštudovať, navnímať z mnohých publikácií, ktoré kolegovia pripravili, tiež si to prečítať na stránkach časopisu Architektúra urbanizmus, ale tiež aj na stránkach časopisov, ktoré
má v gestii v spolupráci Pamiatkový úrad Slovenskej republiky a aj Slovenské národné múzeum, ako sú pamiatky a múzea, Monumentorum Tutela alebo Monument Revy. A všeobecne musím povedať, čo sa týka odborného zástoja, v tomto je naša aj architektonická obec naozaj veľmi popredu. Sama seba dosť vníma, komentuje a reflektuje. A dá sa očakávať, že v rámci týchto snách uchovávať kultúrnu pamäť budú raz vyhlásené za pamiatky, povedzme, panelákové sídliska? Tak toto je veľmi taká nateľná otázka. Tie úvahy do isté, tak to nie je celé sídliska, to určite nie, ale úvahy sú o niektorých častiach, niektorých, poviem to, že charakteristických alebo experimentálnych komplexoch v rámci sídlisk. V tomto sú veľmi popredu českí kolegovia z Národného pamiatkového ústavu v Prahe a jeho pobočky v Brne, kde majú Centrum pre výskum práve modernej architektúry. Tiež, aby som vám spomenul ako takú odložku popri Dokumomo, je veľmi dôležitý taký ten širší zástoj v rámci pamätkárskej sféry aj práve týchto českých kolegov, ktorí v rámci Národného pamiatkového ústavu pripravili v posledných aspoň 10 rokoch množstvo publikácií, metodických materiálov venujúcich sa práve architektúram 20. storočia. Majú tam napríklad vilové stavby medzivojnového obdobia, majú tam práve architektúry 60. 70. rokov ako tému a majú tam naposledy, myslím to je z roku 21 alebo 22, aj tému práve sídlisk, ako sa k tomuto postaviť. Lebo ono to nemusí byť iba v tomto zmysle, že teraz si vyhlasíme niečo za pamiatku a následne tam ľudia nebudú nič môcť robiť, ale je to niekedy aj moment, že sa vlastne poukáže na kvality, a vytvoria sa isté rámce, isté metodiky preto, ako zabezpečiť, poviem to, že vizuálnu disciplínu týchto sídlisk, týchto objektov do budúcnosti. Lebo mám pocit, že dnes taká istá anarchia, čo sa týka vizuálneho stvárnenia, hlavne pri zatepleniach bytových domov v sídliskách, nie je celkom tým najlepším riešením. Je to taký vizuálny smog čiastočne. Tá kakofónia farieb v rámci sídlisk. A možno aký je váš názor na to, že na priečelia tých panelákových stavieb sa teraz častokrát vracajú nejaké dobové umelecké diela alebo skôr výjavy? Toto je veľmi, veľmi dobrý krok, lebo tie diela boli vytvárané kvalifikovanými, šikovnými, kvalitnými výtvarnými umelcami. Boli práve niečím, čo zlučťovalo tie šedé sídliská. Čiže z môjho pohľadu je to niečo veľmi, veľmi chválihodné. Tieto moderné budovy sú stále súčasťou bežného života, sú stále užívané. Ako sa dajú adaptovať na súčasné podmienky? Či už hovoríme o tepelnoizolačných vlastnostiach, možno o rôznych možnostiach úpravy preto, aby boli pohodlnejšie, praktickejšie? Fakt je, že tieto modernistické stavby s svojimi veľkými rozmerami, svojou istou grandióznou mierkou, veľkorysosťou práve umožňujú trošku tú voľnejšiu tvorbu, hlavne čo sa týka vnútornej dispozícií. Čo sa týka stvárnenia fasád, tam je už to niekedy komplikovanejšie, pretože kým pri historických slohoch je akoby tým nosným momentom takéto vizuálneho pôsobenia, tak jednoznačné historizujúce tvaroslovie na fasádach. Pri modernistických objektoch je omnoho významnejšie materiálová skladba, pôsobenie materiálov, či rozličných druhov omietok, obkladov, kamenných či kabrincových, prípadne pôsobenie, čo najstupnejšie pôsobenie okenných výplní, dverných výplní, ich umelecko-remeselný detail je spôsobom o mnoho citlivejšie na zásahy. To znamená, tam je treba pristupovať či už k zatepleniam, či k výmenám okenných či dverných výplní veľmi citlivo, hlavne teda v prípade pamiatok, kde sú prípady, kde to v podstate ani nejde. Je potrebné potom nachádzať riešenia, ktoré sú, poviem to, experimentálnejšie, napríklad rozličné zateplovania z interiérov, ak sa jedná o naozaj komplexnú obnovu objektu, prípadne zateplenia iba zo strany striech a pivníc.
a jednoducho vyrobenie sa iným spôsobom s tepelným komfortom v rámci objektu. Ten diapazón tých stavieb je nesmierne rozrozdený. Tam je nesmierne množstvo typov, aj naozaj veľké množstvo prístupov architektonických, ktoré si každý vyžaduje trošku akoby iný metodický prístup. Nie je to asi úplne možné paušalizovať. A čo sa týka interiérov, majú voľnejšie ruky, povedzme majitelia, ako pri starších, historickejších budovách? Tam práve je tá istá variabilnosť z princípu tej architektúry modernistickej, ktorá naozaj od tých 20-30 rokov už pracovala naozaj masívne s železobetonovými skeletmi a vlastne výplňovými úryvami. To znamená, je možné pracovať s voľným pôdorysom v interiéru stavieb, proste do značnej miery variabilne meniť priečky podľa rozličných nových funkcií, ktoré sa k tej stavbe môžu v budúcnosti aj dnes vzťahnuť. Čiže áno, tam je možné častokrát naozaj variovať bez toho, aby boli zasiahnuté hodnoty tej stavby ako takej. Dôležité ale pri niektorých stavbách, opäť to závisí od ad hoc tých stavieb, zachovať hlavne pri pamiatkách tie základné komunikačné priestorové vzťahy v rámci interiéru, ktoré boli, dáme tomu, nositeľmi tých pár takých tých výraznejších architektonických motívov. Môžeme to trošku ilustrovať na nejakom príklade? Áno, môžeme. Napríklad, to práve v tomto období riešim, je adaptácia pôvodného hotela Kiev, ktorý sa tento rok stal kultúrnou pamiatkou spolu teda s pôvodným obchodným domom Prior z hotelovej prevádzky na priestor pre krátkodobé a strednodobé ubytovanie. Čiže je možné tu vložiť do interiéru napríklad bývalej veľkokuchyne, ktorá proste pracovala pre celý hotel. Je možné vložiť voľné interiéry obytných jednotiek napríklad. S tým ale, že sa musí zachovať základné prepojenie od hlavného vchodu k pomerne známe točité schodisko do lobby horného poschodia s prepojením do priestoru pôvodnej reštaurácie, ktorá opäť sa necháva ako voľný priestor, ktorý bude slúžiť ako komunitný priestor pre to krátko a strednodobé ubytovanie. Čiže zachová sa taký ten základný komunikačný priestorový rámec a v priestoroch, ktoré sú v podstate už dnes funkčne nevyužiteľné, lebo tam hotelová prevádzka nebude, tak sa vloží nový interiér. Čiže pracovať týmto spôsobom, aj toto je možné. Keď hovoríte, teraz sme mali ako príklad hotel, tak ten hotel mal aj nejaké zariadenie. Ako je to so zariadením v týchto modernistických budovách? Boli tam častokrát špecifické kreslá, možno v hoteloch pulty a podobné veci. Čo z toho ešte, povedzme, je zachované alebo býva vo všeobecnosti zachované v tých pamiatkách? Čo sa dá zachrániť? Bohužiaľ, väčšinou tieto prvky odchádzajú ako prvé, ako sa hovorí, do zabudnutia. Ľudia si neuvedomujú, že mnohokrát tieto prvky boli vytvárané v výrobných družstvách socializmu, ktoré boli ukolované priamo architektom, dizajnérom na výrobu site-specific výrobkov, to znamená určených priamo pre ten priestor, že ide o častokrát veľmi kvalitné dizajny, ktoré keby sa teda naozaj že jednoducho prečoľúnili alebo jednoducho nejakým prebrúsili šikovne obnovili, to by ďalej mohli fungovať a boli by v podstate našité na ten priestor, to bolo ideálne. Ale bohužiaľ toto častokrát sa nestáva, hlavne ak uplynie veľmi dlhý čas od takej tej plnej funkčnosti objektu v tom pôvodnom koncepte, až kým je vyhlásený napríklad za pamiatku, alebo kým sa nájde nejaký osvietený investor, ktorý by mal záujem takto s tým interiérom pracovať. Väčšinou to ale býva tak, že áno, tieto veci idú ako prvé preč, použiaľ stále prevláda moment nové a lepšie. Čiže častokrát tí architekti mali ako keby ten luxus, že si mohli dať vyrobiť interiérové zariadenie vyslovene len pre to svoje dielo? Tak to vychádzalo proste z vtedajších praxí, lebo neboli také možnosti ako dnes ísť poviem to tak, do toho malo predaja, veľkého obchodu s rozličnými výrobkami z celého sveta, proste bol naozaj veľmi obmedzený diapazon možností. Tým pádom
bolo potrebné pri takýchto objektoch to riešiť ad hoc výrobou, ktorá keď bola nejaká investičná úloha, tak sa proste tieto kapacity aj finančné prostriedky jednoducho našli. A mení sa ten postoj majiteľov k takémuto zariadeniu? Zlepšuje sa to možno, alebo... My na pamiatkovom úrade to vidíme predovšetkým vo vzťahu k tým drobným majiteľom, proste majiteľom bytov v objektoch, či už sú pamiatkami alebo nie, vlastne bytových domov. Prípadne niekedy to vidíme pri mestách, prípadne obciach. Dajme tomu občania, majiteľia bytov už stále viac a viac si vážia napríklad staré, či už okná alebo dverné výplne, keď sú teda ako tak v dobrom technickom stave a sú čoraz viac a viac ochotní ich repasovať a nechať ich pôsobiť v tom interiéri. Proste uvedomujú si, že je to hodnota, ktorá jednoducho je len ťažko nahraditeľná typovými výrobkami z Poľska. Proste je to tak. Takisto pri mestách teraz začína byť obciach, začína byť celkom známy prúd opätovného využívania alebo chápania ako hodnoty takých tých dizajnovo naozaj tiež site-specific vyrobených napríklad obradných siení alebo pre svadby a iné obrady, alebo domov smútku. A si uvedomujú, že tieto prvky sú od kvalitných dizajnerov, kvalitných architektov a začínajú sa nimi už stále viac a viac akože píšiť. Opäť tomto sa dá veľmi poďakovať rozličným občianským združeniam, napríklad ako sú Čierne diery, ktoré mnohé tieto vrstvy naozaj dobre spropagovali. Čo je také teraz najvzácnejšie na tých stavbách? Hovorili sme teda o tom vonkajšom vzhľade, okná, omietky. A v interiéroch ide o nejaké detaily, alebo čo je dôležité tam potom chrániť, či už v tých obytných domoch, alebo možno v iných verejných priestoroch. Ako som už naznačil, pri týchto modernistických stavbách sa viac sústreďuje na materiál, na také naozaj kvalitne umelecko-remeselné stvárnenie prvkov, ako sú dlažby, teracové dlažby napríklad, zábradlia, madlá, obklady interiérové, keramické. Proste to sú tie prvky, ktoré chránime. Snažíme sa čo najviac chrániť v rámci pamiatkových území alebo v rámci pamiatok. Možno také tie detaily, ktoré si človek pri bežnom fungovaní ani neuvedomí. Niekedy ani veľmi nie. Ktoré stavby z tejto modernistickej architektúry, ktoré už sú zapísané ako pamiatky, sú také najmladšie? No, k tým najmladším patrí napríklad Slovenský rozhlas od architektov Svedka, Ďurkoviča a Kyslinga. Keďže táto budova bola koncipovaná okolo 6 rokov, ale bola dostávaná v roku 83. K ďalším tým najmladším patrí napríklad Mestská tržnica, Nová tržnica od Ivana Matušíka na Trnavskom mýte, ktorá bola dostávaná tiež začiatkom 80 rokov. Obidve tieto stavby boli vyhlásené pred v podstate niekoľkými rokmi, keď to tak zjednoduším. Sú to proste také tie výlety alebo pokusy v rámci pamiatkovej sféry vtiahnuť tieto technicistné stavby do pozornosti, aby sa vlastne čo najviac zachovali do budúcnosti s tým, že v tomto prípade ide okrem tej architektonickej hodnoty, ktorá tam je z nášho pohľadu nepochybná, ide naozaj o významné architektúry od významných architektov, to sú významné aj hodnoty technické. To znamená, ide o stavby, ktoré boli experimentálne po stránke oceľových konštrukcií v prípade Slovenského rozhlasu, alebo v prípade Novej tržnice išlo o jedno z prvých použití také experimentálnej, veľkorozponovej železobetónovej konštrukcie špú-ozip, ktorá bola následne použitá na množstve obchodných domov po celom Československu. Čiže nie je iba o otázku takúto formálnu, ale niekedy o otázku histórie techniky, histórie konštrukcií. Aj toto je dôležité zdôrazniť, že toto pri týchto novodobých pamiatkách tiež hrá veľmi, veľmi veľkú úlohu. Z tých, ešte by som spomenul, z tých technicistných, tak povedať, nemožno obísť ani most SNP v Bratislave od architektov Lacka, Slamenia a Tesára. A dá sa takáto už v podstate historická stavba spojiť s nejakou modernou, novšou prístavbou?
Samozrejme aj sú možnosti prístavieb. Pamiatková starostlivosť nespočíva v tom, že by sa malo iba zakazovať. Tu ide skôr o to, aby sa veci manažovali tak, aby tie objekty pamiatok, či už historických alebo tých novodobejších, boli rozpoznateľné, boli prezentovateľné, vedeli si niesť tú kvalitu, či už urbanistickú, architektonickú. A tie prístavby, mnohokrát vyvolané rozličnými novými funkčnými požiadavkami, a samozrejme, tak možné sú, ale tí architekti, dizajneri ich musia riešiť, poviem to, s istou úctou, istou aj takou malou bázňou voči tej pôvodnej architektúre, pôvodnému architektovi toho hlavného objektu. Čiže mali by, poviem to tak, trochu umenšiť svoje ego a prispôsobiť sa, nájsť si takú do istej miery podriadenejšiu pozíciu. Ale áno, ako samozrejme, že to ide. Nie je možné zastaviť vývoj, nie je možné zastaviť funkčné zmeny. Vy osobne teda sa venujete tejto oblasti pamiatok. Na čom pracujete práve teraz? Na akých pamiatkách? Ja na Krajskom pamiatkovom úrade Bratislava mám na starosti jednu časť Bratislavy v rámci tohto územia. V rámci pamiatkovej zóny Bratislava centrálna mestská oblasť, je to tá juhovýchodná časť od Dostojevského hradu cez Jakubovo námestie smerom vyššie až po Mariánsku ulicu. A zároveň aj s zahrnutím námestia SNP. A tam teda mám na starosti v tomto období rekonštrukciu objektov obchodného domu Dunaj a susedného domu odievania. Alebo teda, poviem to tak, že ten obchodný dom Dunaj je samozrejme historicky známy ako obchodný dom Bohuslav Brouk. Významná funkcionalistická stavba od architekta Christiana Ludwiga za polovice 30. rokov a toto je teraz taká moja srdcová záležitosť, srdcová stavba. Je to naozaj veľmi osvietený investor, spoločnosť CTP. Je tam veľmi ústretový a veľmi odborne podkutý tým okolo manažera stavby pána Borisa Randu. Tak to musím poďakovať za veľmi, poviem to, že plodnú spoluprácu. A to je dôležité povedať, tá stavba prešla za svojho fungovania mnohými prestavbami, z ktorých jedna tá posledná, taká komplexná, koncom 90. rokov, začiatkom 2000 rokov pod vedením architekta Jana Bahnu s tou budovou pracoval pomerne voľne, čo sa týka rekonštrukcie. Vtedy stratila mnoho z tých, hlavne čo sa týka fasády, pôvodných prvkov. Architekt Bahna bol troškým postmodernista, ktorý pracoval s architektúrou tak voľnejšie. Pracoval častokrát s takými alúziami, analogiami tých pôvodných prvkov. Teraz sa snažíme vrátiť v podstate ten čo najpôvodnejší duch, čo sa týka aj toho materiálového riešenia, teda opäť sa tam vracajú keramické obkladačky, ako aj proporčného stvárenia tej fasády, aby sa vrátili jednoducho pôvodné zahlbenia okenných otvorov, čo najpôvodnejšie rámovania, aj ďalšie doplnky v rámci fasády. Bude sa vrácať naozaj kvalitne spracovaný sklenený neonový líniový prvok na fasádu, ktorú bude rámovať. Čiže je tu veľká šanca, úplne skôr istota, že sa vráti naozaj jedna veľmi kvalitná funkcionalistická stavba opäť do obrazu mesta Bratislavy. A máte aj takú nejakú spätnú väzbu? Možno ako verejnosť prijíma takéto obnovy? Tešia sa z toho ľudia? Tak je to, poviem to, občas miešané, lebo občas sa siahne akoby na nejaký zažitý prvok a nie vždy je to celkom prijaté. Niekedy sa veľakrát skočí, poviem tak, takej skrátke pri komentovaní, hlavne na sociálnych sieťach, keď si ľudia pozrú fotografiu a myslia si, že budova bola zateplená a proste naškrabaná solosilikátovým fasádnym systémom a nepozrú si, že o čo vlastne naozaj ide. Že toto niekedy býva ako také že smutné, ale trošku rozhodujúce, že ľudia sú veľmi rýchli v súdoch. Ale sú tam aj veľmi, aj teda, poviem to, pozbudzujúce komentáre. Čiže je to zmiešané. No, poviem to tak, je to zmiešané. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste nám priblížili záchranu modernistickej architektúry na Slovensku. Mojím hosťom v dnešnom podcaste bol odborný radca Krajského pamiatkového úradu Bratislava Miroslav Hrdina. Ďakujem za pozvanie. A jednu z takýchto obnovených modernistických stavieb, konkrétne Múzeum Martina Benku, približuje aj film na stránke oživenepamiatky.sk. Za pozornosť vám ďakuje Andrea Púčiková. Tento podcast vznikol v spolupráci s Pamiatkovým úradom Slovenskej republiky. Projekt z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia.